To vás chcela posledám čičia toto video je, že ešte raz ďakujem, prosím, neviem, ak sa vám mám poďakovať. A je to vlastne o súťaži, dá sa povedať, ďalšej. A je to to, že za tých 12 odoberateľov som tak rada, že proste natočíte music video. To znamená, že vlastne pustíte hudbu, začnete s tým lopos takto mávať, aby išiel do hudby. Kvalita, pozadie, proste všetko vyhráva. A tomu výhercovi šťastlivému pošlem taký tajný balíček. A musíte byť na YouTube. Áno, musíte byť na YouTube. Takže prvá vec, musíte byť na YouTube. Druhá vec, musíte mať Viber, WhatsApp, Messenger alebo Hangouts. Alebo mi môžete napísať na Facebookovú stránku a to je Lopos Dančiči YouTube, proste to Y a to YouTube. A za tretie musíte byť zo Slovenska a fakt ten YouTube budete musieť potrebovať, pretože poprvé musíte mi natočiť to v music video, po druhé musíte natočiť, ako otvárate ten balíček. Takže je to fakt dôležité byť na YouTube. A zapamätajte si, posielam iba na Slovensko. Stačí, keď sa prihlásia iba 3. Je to vaša vec, aspoň to bude o to napínavejšie. Alebo iba 2. Nie, to fakt stačí. Ale fakt musí byť na YouTube, je to fakt veľmi dôležité. Takže tak. Dúfam, že tie muziky natočíte, dúfam, že sa aspoň takto dúfam, že sa aspoň takto prihlási. Takže čaute. No, poď. Takže čaute.